Čaute, v tomto videu sa pôjdeme pozrieť na najvyšší vrchol Sardínie, Punta La Marmora. Příroda to je chrám. Z parkoviska Brunku Spina pokračujeme červenou turistickou značkou cez sedlá Arku Gennargentu a Gena Orisa, odkiaľ je to na vrchol už len necelých 10 minút. Cestou späť volíme prechod cez hrebeň, kadiaľ nevedie oficiálna značka, ale chodník je krásne vychodený a ponúka nádherné výhľady na všetky strany. Bonusom je prechod aj cez druhý najvyšší vrchol Sardínie, Brunku Spina. Štartujeme z lyžiarskeho strediska Brunku Spina, kde sa dá pohodlne dostať autom a je to tu aj veľmi dobre značené, ideme po červenej značke a na vrchol Punta La Marmora by to malo byť približne 5 km. Počas tejto túry sme si uvedomili, že Sardínia nie sú len krásne pláže s tyrkysovou vodou, ale aj takéto krásne hory, kde v zime sneží a nápadne pripomínajú naše nízke alebo západné Tatry. No a na rozdiel od Punta Girardili, tu máme aj veľmi dobre značenú celú trasu, takže nemáte sa čoho báť, je to pekne označené. No a dokopy nastúpame iba niečo cez 300 výškových metrov, takže táto túra je vhodná aj keď máte iba nejaké časové okno pár hodín. Môžete sa vychystať a vybehnúť si z lyžiarskeho strediska Brunku Spina na Punta La Marmora. Po približne 2 kilometroch chôdze sme začali stretávať množstvo kráv. Niektoré samostatne, iné v celých stádach. Žijú tu v úplnej slobode, bez ohrád, bez plotov, len príroda a pokoj. Nebáli sa nás, skôr naopak, zvedavo nás sledovali, ako by sme my boli tí exotickí návštevníci. Po chvíli si na ich spoločnosť už úplne zvykáme a myslíme si, že nás už nedokáže prekvapiť nič. No a tu nám doslova kravička zablokovala cestu, aj s kolegyňou, tak ideme ponad ňu. No a vlastne po celý čas ideme takýmto príjemným, mierne stúpajúcim traverzom. Naozaj nič náročné, výhľady skutočne stoja za to. Domáci obyvatelia v minulosti verili, že najvyššie vrchy ostrova sú miestami, kde žijú duchovia vetra. Tomu, kto na ne mlčky vystúpi, splnia želanie, ktoré vysloví na vrchole. Preto pastieri kedysi v týchto miestach nepískali a nekričali. Počas tohto stúpania stretávame zároveň aj jediných dvoch ľudí, ktorých sme videli po ceste na vrchol. Dvoch talianskych ultrabežcov. Záverečný travers, veľmi podobný úsek ako u nás na schopku na Ďumbier, s tým rozdielom, že tu sme sami. Dokopy sme stretli dvoch turistov, celých rôznych
Nachádzame sa v sedle Gena Orisa a Punta La Marmora je pred nami. Ukazuje zatiaľ nejakých 10 minút. Si to žiť celkom kúka, ale stále príjemná. Punta La Marmora je s výškou 1843 metrov nad morom najvyšší vrchol Sardínie. Nachádza sa v srdci pohoria Gennargentu a za dobrej viditeľnosti môžete vidieť až na opačné pobrežie ostrova. Zvládli sme to, sme na vrchole Punta La Marmora, najvyšší vrch Sardínie. Dokopy nám to trvalo približne 2 hodinky pohodovým tempom. Naozaj nie je to nič náročné, dá sa to prejsť bez väčších problémov. Rozmýšľame, že možno pôjdeme teraz naspäť aj bežecky, takže uvidíme, ako sa nám bude chcieť. Vrchol je pomenovaný po sardínskom generálovi a geografovi Alberto La Marmorovi, ktorý mapoval Sardíniu ešte v 19. storočí. Tak na zdravie. Na zdravie. Lemon sodou. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni ma podporiť odberom alebo lajkom, aby ti v budúcnosti neušiel žiadny nový obsah.